Bro, nie masz ty inne słuchawka, kurwa, jak sądzę, prygał o 20% na furcji po cichu. Ja mam dużo. Idzie tu jeden ditek chyba czoło. Jeden? Mam. Ej. Ej. Ej, prosty obóz, no. Podam Ale moje. tak jak ja normalnie myślę, że ja puszczę was po dziksie. Czy gdzie? Potrzebuje? Ej, mam domę. Mam domę. Masz na jaki dom? No knuty. Także on to się sosewa, stary, tu. Cześć, ty retard. Ty jest ten jaki Branislav solista. Wiesz co to jest? To jest ten jaki normalny random tipek z Ritro, no to do mnie, a dali się random tipka, a on spadł tak sam. Na 100%. Pochybuję. Nigdy to nie może być na 100%. Nic tam nie ni uchni! SLM? Czy jaki było? No to lebo są raszą ochała niska. Dimy im dwojkowi z kołby, a nieco. Macie petkowe naboje niego? Tu są. Na lewo ty debił. Ja ty si uszy mi, ja ci ty si widzę. Jakie bandaże pre kamaráta by neboli? Ja mám. Už som sa chcel ozvať, ale povedal si slovo kamarát, tak som... Hej, hej, len to som videl painkiller. Ja ti môžem dať aj ASK, tak chceš. To jak tak potom. No čo ten dvojkový skov, chce ti niekto? Nie. Slok. No tak daj, keď nikto nechce. Podo mnou. Tak nájdem cestu. Mám štolko, vyskol, mne chceš niekto. Jasné, Petrik, daj. Mne také sračky nie treba. A mám ďalší trojko, vyskol. Nechceš niekto? Kubo. Hm? Označil som ťa na zemi, dobrá si. Zorozum, hej. Ja si chcem vylúčiť z kár, tak kde? Nevideli si kár. Však tam bolo 10 skárov, Peter. Nie skár, kár. Tu je. No ako to ja, tieto rany čo? Normálne nula loot. Nechcete niekto dvojku, trojku skôr? Hej. Tam je na zemi. Mám to. Mám ešte red. Pekne. 50 metrov. Videl ma. Ale kurva. Aha, on je už tu. Ten bol tam. Nás pozerá ten chalanisko z kopca. Dostal hlavu odo mňa. Na 145-ke. Ty kokos, nás som upúkal. Ešte je tam jeden. No ten dostal. Miličký pok. Ale kurva. Kurva jebana. Začil raz, že som to ja povedal. Jeden painkillery? Hej, našiel som. Prečo? Jeden painkillery som povedal. Ok. Ako vyhádzam tú SLR-ko so zásobníkom a s kompenzátorom? Idem hneď poň. Vlastne nie, berem si ho naspäť, to je druhé SLR-ko. To boli. Taký backpack tu už niekto bol? To boli. Taký ho skinul. Boli. Ja ideme mimo toho, by the way. Poďte do druhej strany, prečo ste sa tam rozbehli ako? Čiže už niekto bol. Ja halu. Lečíš ty. No, nemám helmičku, žiadnu ešte. Máte pečkové naboje? Puls? Nie. Ja mám, ale nedám.
To nič úplne na žilný bunker? Či jak to tu vyzerá? Ešte jeden je za ním hneď. Ďalší noknutý. Hore na kopci jeden. Jeho do chrbáta niekto kláti. Kláti? Hej, zabili ich. A ešte chrbát 110, 110. No raz ťa idem chytiť, jak sa bude dať. Čo je má tu? Mahy. Jeluje sa. Nad nami. Mŕtvý instantne jeden. A pozor ty chrtiču. Ja som tiež jedného zabil instantne. Z toho, ako boli tí pôvodní? No, hej, hej. Tak to by mali byť všetci. Štvorka scope, nice. Peter, ty akže? Jakub, ja som šéf. Majú petky? Mám, motion ho už mám v ponke. Potrebujem pietky. To sú... Počúvame, kde tí ľudia berú ten loot? Však, nevrám. To nie sú... Dve štvorky scope som zobral. Nie je tu niekde predlžený? Mŕtvy. Dobre, ja. Máte niekto AT? Nie. Ja mám jeden, si dávam, ale... Ja ti dám, ja vám dám všetkým. Zo spodu. Dobre, ja vezmem kríč. No kri. Za tou stenou na 35. Ostal dva hity. Za tú vzdialenejšou? Počkaj. Či za tú zdierou, kde je? Videl, teraz tam vybuchlo čosi. Tam vybuchlo, no. Nieže sa bandažujem. Poďte sa mi, ja vám dám všetko. Poďte si to ďalšie zobrať. Tu máte štvorkové skopy, dva. Ja mám štvorku. Predĺžený zásobník nemáte niekto navyše? A máte tu tie skopy potom. Booster niekto? Ja mám len dva. Ja nemám nič. Ja mám dva. A to ja musím jeden použiť, takže... Dal som ti tam tri. Do chrbta, do chrbta. Hej, on je ešte zóny. Dva jasne. 185. Vidím. Tak. Čo mi dal? Pekne, ten druhý má hity. Druhý? Nice, good stuff. Ďalší? Ale mne to rýchlo berá, hrá si ho, po nás. Nie, kryto. Petrik, ja stíham. Neviem, kde je ten ďalší. Jak by sa na nich vysral. Čiže ja sa možno rasujú tiež. Možno, no, to odbyl rasujú. Ja už ako nemám žiadne nič. Normálne ani vesko. Môžem ti bandáže hodiť tak maximálne. Ja mám, nie, ja mám. Počkej, ja mám pár bandáží. 11 ľudí, chodci. Vyberi. Však tu máte štvorku z dobe, kde máte ešte. Ja mám. No, ja som vám tam dal. Vybehlo ťa jeden. A kde sú? Vidím napravo, SV za kopcom. Aľa nejde po pod kopce. Už vyšli zo zóny, alebo ešte sú tam? No, už asi budú on. Mohli. On vyjde niekde 240, tým smerom. No ale... On je ešte... Nie sme mimo zóny. Poďme pomalečky do zóny. Zmeňme pozíčku. Hej, tam sa vykukuje, SVčko. Za jednou skalkou sa vykukoval. Aj teraz, vidno ho. Kde na SV? Za kameňom na 250, keď taký jeden jediný kameň pri palmách.
tam sú dva kamene. Hej, streľo. Má tam aj tomato. A budú aj tu na zväčku, ktorých sme spíšili. Dostávam hity. Zo zóny na 200 od nás, Rasťo. Na skaliskách bol. Rých vytlačuje zóna. Pri onej, pri budke. Dostal hit pri budke, na SVčku. Dvaja tam sú pri tej budke. Pri tej vzdialenejšej budke. A ešte zo zóny stále. Oni musia zdochnúť v tej zóne. Však to musí žrať jak blázen. Tam to ešte nie, ešte dojde. Beža, v budke. Majú strašný hit, jeden dochnutý. A druhý za tým kamenom. Hej. Dorím v zóne ešte? Hej. To obidvajú ešte z tej budky. Nič, chyťme zónu, každopádne. Na kopto, tak. Poďte sem viacej, nie? Sa tam tlačíte. Hej, to už môže byť čade ináč. Poďte sem, to už je jedno, nie? Aj tak budeme musieť ísť zapíšať. Vyjde merdrom, no. O, to kažete. Máme dobrú pozíciu, takže... Ale niekaj tu v tej zóne, to je halus. No však milión healov, kurva. Ale bacha, tuto je taká fajná dedníka, tu môžem tam. Podľa, tu sú z druhej strany toho kopca. Vidím ich. Je. Hej. Nice. Ja si zabijam pre istotu. Mne už sa nehealujú. Ja to vždy zabijam radšej. Pane ešte žijú v tej zóne, ale to musím vymrknúť. Teda, no veď, tam kde bude ten kopčič. Hej. Booker, 10. Takže ja idem k Rasťovi. A už je zóna, takže... Pomaly takto voľnú. Zóna tak je na Včku. To je stovke. Neviem odkiaľ, ale... Vidím ho, pre tebou, Pete. Za kamenom. Tá búdka. Pre tebou, Pete, za tebou. Strávajte, poďme, strávajte. Za kamenom, 275. Dostal 3 hity. No nežijú všetko z toho minička. Pekne, Peter. Dobre, to z N-ka. 8 ľudí. Ja to po mňa strieľal za N-ka. Vím jedného. Hlav má jeden. Nice, Gustav. Ona. Jeden tu beží na one. 335 tie skaliska, tie veľké. Za nimi bol. Hodili smoke tam. To je tým, dvaja sú minimálne. Takže kde si on okol, Petrík? Budú dva týmy po dvoch. Hej. Nie. Takže už je patrá. Jeden je za bunkrom na 20-ke. Ja vlastne hej. Ja idem, ja sa obizol, počo? Držme spolu, chávaň, držme spolu. V jednote je sila. Jeden, ja sa idem otrhnúť, že by som ich obišiel, vieš nejako? To nie, že tu nebudú čakať, ale keď vás budú počuť z terera, tak... Dobre, ale ty musíš tak čakať, vieš, tak spotkansky hrať, Petrik. Neviď. My máme zónu, chávaň. Ja by som relaxoval. Stal hity za tým bunkrom. On je sám asi. Neviem, ty boli dva za tými kamenmi. Tak ten je sám, ten typek je sám za tým bunkrom, na desine. Ale môžem vysiť si traja, no. Alebo tak, no. Kúka ten bunker. Pekná, Petrík. Dostal hit. Už mu ide zóna, už musí bežať. Oni všetci musia bežať. Môže byť našli toto. Počkaj. Poď k nám, Peter, do zóny. No, pohoda. Mu ide teraz zóna raz. Nice. A tí dvaja. Jeden napnutý. Oni sa tu healujú, poďte. Oni majú málo. Zána, chalani, máme zónu. Na čo? Na čo? Pekne. To bolo clean as fuck. Tomu ver, to bolo dobré. Winner, winner, chicken dinner.